Dámy a páni, vítam vás pri 52. časti z Robota v Life. No a vrhneme sa rovno na to, nebudeme tu vôbec nejako čakať. No a spravíme si dneska nejaké questy zase. No a máme tu quest, prosím pekne, dôležitá zásielka. Môj srdce ťa požiadal, aby zdoručil balíček s novou várkou Krakena do mŕtvej schránky na cieľovom mieste. Alternatívne by ste a obsah tohoto balíčku mieli zájem iný, zvlášť Mojserovi nepšatele. Mojserová zásielka, dobre, a my sa nachádzame, no dobre, tak poďme na to. Poďme na to, uvidíme. Hladovím, no dobre, tak si dáme nejaké to jedlo, dám si bagety dve. Veľká potreba sa hlási, to budeme ignorovať. Keď sa poserem sa, však to nevadí. Trošička teplúčka aspoň zo spodu, bude však furt sneží. A furt je zima dokeľu, však ja už nemôžem sa ani toho zbaviť, dám si jeden rumík. Teplo 50, dobre. Dobre, poďme na to, minus 11 stupňov už len. Ja, však to už je teplúčko, že to už by som mohol aj v kraťasoch začať chodiť. Uvidíme. Poďme na to, teda doneseme jednu zásielku a spravíme si ešte nejaké questy dneska. Možno si aj pofáram trošička, to sme už dlho nerobili napríklad. Uvidíme, čo nás čaká všetko, dámy a páni, neviem, nejako som není pripravený. Nejako som sa nejako neprichystal na to, že čo dneska budem robiť, uvidíme. Na čo budem mať chuť, to spravím, možno pokradneme, možno popijeme. 5 korún sme zahrábali. Čakaj, kde to tu je? Kde tu je mŕtva schránka? Haló? Mŕtva schránka? Kde tu je mŕtva schránka? Aha, uložiť zásielku Krakena. Dobre, nech sa páči, čo sme dostali. Chcem Krakena, čo to je? Zásielku z Krakena si pozbil, Ferenc nebude rád. Čo? What? Prosím, zásielku si pozbil. To nerozumiem úplne tomu, čo sa stalo. Neviem, uvidíme, čo mi Ferenc povie na to. Ja, jak Ferencovi Krakena nebudem dávať, serem naňho, ja si musím tuto spraviť dobré vzťahy, aby som mohol potom predávať tu piko vo veľkom. No, nemôžem. Nemôžem sa akože takto nezamerať na jedného. Musím sa tu na viacerých ľudí zamerať. Musím si tu spraviť biznis, musím si tu spraviť takú obchodnú sieť. A nemôžem sa len na jedného zamerať. To by nebolo dobre. Ja potrebujem sa zamerať na veľa vecí. No, čo tu máš? Nič. Dobre, no, však keď nič nemáš, tak si naser. Čo tu je? Vstúpiť. Barman. OK. Objednať si, dal bych si. Nič by som si nedal. Všetko je drahé, jak rit. A tuto máš čo, počkaj? Hector. Hej ty, Brunová mŕtko, zvedej sa. Ojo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 j
prdele. Neviem, či dám Hektora. To neviem, to sa bojím teraz troška. Hektora asi tak úplne nedám. By som povedal. Do čerta. Koho pak to tady máme? No ja neviem, koho. Nesmej sa tam za mnu. Ale, chod do prdele. No, tu máš. Nemám. Nemám. Tu máš. Do držky dostaneš. Ešte dvakrát. Tu máš. To ťa naučí. 80 korun, no tak to si veľmi slabo. Veľmi slabo si mi to tu dal. Ja si dám oné čučo zase. Vylepšíme si to tu troška všetko a poď. Máme odovzdané, mister. Máme odovzdané. Čo mi spravíš teraz? Budem mať lepšiu dôveru k tebe? Počkaj, to si mi dal ty, že? Zásielka doručená. Jo, nikto mi nevidel. OK, ber odmenu, uži si. Kraken, dvakrát dôvera 10. Ó, nadhera, ďalší vylepšený Kraken. Dobre, dvakrát Kraken som dostal. Čo to robí vôbec? Kraken. Experimentálny droga, ktorou vyvíjí nejaký tajný spolek. Kde si kolem Václavské třídy. Obrana, útok, odolnosť, mraz, charizma, imunita. Čo prosím? What? Tak to je ako zaujímavé, ale neviem, či to chcem skúšať. Uč mi. Ešte nič. Dobre, takto nič. Ideme ďalej, dámy a páni. Čo tu máme? Zásielku Ferenc nebude rád, to nevadí. To vysací zámek, to ešte nemám. Počkaj, asi to tuto otvorím. Chceme Krakena. Moje srdce si bolo, pokud však bali...
No. To ne, srad na to, srad na to, srad na to. Po stopách vraha to nič. Fú, ty kokos. No, ako... Ako rozmýšľam, čo si dáme dneska. Akože nie je to taká sranda tu... Proste toto. Aha, tam je. Tak to poďme spraviť. Čak tuto máme jeden kontajner, tak poďme to spraviť teda. Keď nám to tu už ukazuje, že to je tu oproti, tak prečo by som to nevyužil, že? Len z ktorej strany mám ísť? Z ktorej strany to bude? No tak tuto asi žiadny kontajner nebude, sakra. Dori, ti to musím ísť z druhej strany. No nič, nič nevadí. Poďme z druhej strany nejako si to tu spraviť. Kde mi tu svietiť nejaký kontajner? Kontajneroš, podkúmne. Toto? Ne, však tu je ony. Shit, kde som? Kde som? Tuto, že by to bol kontajner, tento? Vyskúšame. Vyskúšaj to. Dobre. Ó! Oh! Potravinové doly. Dobre, super. To som aj nevedel, že tuto ešte som to mal. Ale dobre, super. Máme dokončiť ďalší quest. Aspoň niečo. Čo tu mám? Steak? Koľko, toľko steakov? Dobre, dobre. To bude papanica toto. To si spravíme vo veľkom. Dobre. Bereme a ideme ďalej. Dobre, tak máme ďalší quest hotový. Vidíte? Dneska už dva questy. Za takú krátku dobu. No. Informácia od kriminálnika, ale... Od jakého? Aha, tam je kriminálnik. No poďme. Tak som sa dneska rozhodol teda, že budeme takto questovať. Nejaké questíky si tu spravíme, úlohy. Dáme sa s hajzel, to zase nechce sa mi byť každého za tých pár korún. Počkaj, a Valón? Človeče, ten barón sa nezdá byť takovej hajzel, jak si o nem mluvil prvne. Mohol si zepkať, kde si na to prišiel? Potkal som sa s ním pomáhať teda Žižkovi bezprizorným bezdomovcom. Ty ošálený, tak to vidíš, zblbnuli tebe. Víš ty co? Povím ti na barona jedno tajemství. Ok, poslouchám. No všetci ti nepovím tajemství takého kalibru jen tak. Stále sem hlavne obchodný dostanu. No a tu máš. Kamaráde, celá tá vec s obnovením tradice voľby krále žebráku, tak to sme vymysleli minulou sezónu my dva s baronem. Cože? Celý to vzniklo cílené jen proto, aby si barón ten titul uzurpoval nakonec pro sebe. Celý je to jen jeden veľký kalkul a to je přesne to, co baróna dokonale vystihuje. Poddel na všechny v jeho vlastný prospech. Radím ti dobře, dávej si na toho zmetka pozor, vrazi ti dýku dozad, když to budeš nejmín čekat. Tá je hustý, pokud je to tá pravda, ty vole. Není zač, 10 dôvery, super. No, nedivil bych se ani, kdyby ten požár v azyláku měl na svědomí on. A teď odejdi jsme si jiné audience u konce. Odejít. Počkaj, ještě raz mi to daj. Uč mě. Promluvme si o kšeftování. Pouliční tam 30 potrebujem. Dobré, 3 rum. Kšeftování je nejstarší remeslo na světě. A kdo je ovládne, je pánem světa. Zajímavé. Ještě kúsok, sakra. Pouliční kšefta z 32, 23. No, to už budeme mít pouličného kšeftára. To by bylo super pokec. Mrkni na tohle, co to je? Brutálny zbrán, s týmto kalibrem mi už nebude nikto obtežil. Neptej se, kde som to sehnal. Prohlednúci zbrán. A kúpim si. Lopatu, to si zoberem. Za takový prachy zústanú klidné chvíli bez arsenálu. No dobre. Ohľadne tej truhly, no historickú truhlu ešte nemám, no. Dobre. Nevadí. Všetko máme poriešené a ideme. Dobre, ideme to ešte porobiť, hento, ale tady to asi nič. Nevadí, tak zbehneme asi tady, ale to by som povedal. Serus? No to potom. Potom si pofárame na konci. Spravíme si nejaké questy teraz. Som taký nahypovaný na to, že by sme mohli nejaké questy tu spraviť. Tak poďme na to. Ale stále tu je sneh. Ako pekný sneh je. To nehovorím, že nie, ale... Ale akože... Akože už by to mohlo prestať ten sneh. Však je zima. Furt, jak v prdeli. Kde to tu je? Jaký to je vôbec quest? Informácia od kriminálnika, no. Však ako... Veľmi rád. Ale... To bude asi hore, že? Pusti ma! Ďakujem. Ďakujem veľmi krásne. To bude asi tu? Niekde? No to asi nebudeš ty, čo? To asi... Bruno? Tá... Čo, pane? Táhle drobák by nebyl? Vypadá to ako odný človek. Odpal mrtko. Dobre, tak nič. Barman. Prosím vás, pane, tenhle ste Bruno, vy ho znáte? Bruna? Jo, znám ho. A co on tak je zač? Že pre nejakou práci by mi mohol dát? O tom ja nic nevím. Do Bruna se neseru. Tomu jenom nalejvám. Víc mi nezajíma, šeptem radši. Aha, tak jo, okej.
Tak nič, do Brunovi sa nedostaneme ešte momentálne. Ale kde tu je ten kriminálnik do prdele? Odkiaľ, od jakého kriminálnika sa tu mám dozvedieť? Haló? Furgrim, ty mi asi nepovieš nič. Ja vôbec neviem, kde tu je nejaký kriminálnik. Jako od toho Bruna sa to mám dozvedieť? Tak to potom asi nič, no. To keď on so mnou nechce sa rozprávať, tak to asi... Asi úplne mi to nevychádza teraz. Sakra práce. A nikto iný tu není. Kaš? Anton, Serus. Nebyl by drobák? Koukej... To okej. Okay. Okej, okay. Tak nič. No nič, no. Tak ja neviem. Od kriminálnika, že to by bolo od Bruna, podľa mňa. Však tu iný nikto není, kde mi to ukazuje. To ukazuje presne sem. Ale Bruno ma má v paži. Bruno ma má v paži a barman mi nedá. Barman mi len oné, ma len opije. No nevadí, no nevadí, tak si dáme iný, inú úlohu. Tak to si ešte chvíľu necháme. Dostal si typ, získal levné, na, kovošrot. Oh, čo by sme tu mohli? Čo by sme tu mohli spraviť? Mahony pravdepodobne vraha videl. Počkaj, až prestane Mahony blôzniť a vyspovídej ho. No. Tonda informovaný Ferencovi. Toto si poďme spraviť. Ježišu Maria. Tak to je dosť. Dobre, poďme. Poďme. Ježiši, nežavadz aj tu, ukáž. Zasrane závislá, to si ty. Ty si závislá, čo ma tu urážaš? Týmto smerom ideme? Poďme týmto smerom, teda uvidíme, kam sa dostaneme. Len si dám si jeden Rumando. Trošička naposilnený, predsa nepôjdem tu chodiť len tak. Bez alkoholu v tele. Bratr Marek, Serus. Dobrý deň, dostal som tým, že príste tady zbavujete nejakého starého nábytku? Môže byť váš díky, pán vyzvedno starý nábytek. No, tak to bolo. Tak to bolo všetko. Super. Assassin Hobo. A ideme vrchom. Ideme vrchom, toto ich tu informujeme o tom. Ale prd. Neby ma! Idem hrieť radšej. Čakaj, ale kde tu sú? Prdele, kde tu je ten oný? Bar? Haló? Kam som sa dostal zas do riti? Však to je toto, nie? Tuto som bol niekde. Tu som niekde bol. Ale neviem, kde som. Prčíc. Ja som úplne pomylený dneska, ja neviem. Pán Kadlec! Podívam sa do skladu. O, to nechcem. Neznám, nejdakujem. Tak to bude... Som úplný blbý. Kde tu je ten vchod do toho šenku? Sakra. Že tu není vchod? Tu není vôbec vchod na toto? Jako... Jak sa tam mám dostať? Haló? Prečo mi to ukazuje tu? Či tuto? Ježiš, však tuto pivnici, ja som blbý. Nevšímajte si ma, pohode. Baron, Ferenc necháva pozdravovať. Byla to jenom otázka času, čože? Když sa tá partička nastiavala do tej haly v jame, tak mi bylo hneď jasné, že neco takového přijde. Ste dobre informován? To je základ pro kvalitný kšeft. Vím ovšem, co se kde šustne. Vidím, že tady hotovo. Kaž obchodovať? Aby som si neprosil, uč mi. Čo mám môžeš kšeftažený mistr 70 úvery? Fú, tak to ešte bude nadlho. Počkaj, a čo máš? Prosba. To asi nič. To asi nič. Dobre, je informován. Teraz ideme ešte hentam ďalej. Poďme všetkých informovať. Minus 7 stupňov? Žiadna sláva, by som povedal. Ale poďme. Poďme tá ďalto. Hej ty, poď sem, ako budí prdel. Nebudeš mi natrhávať prdel? Jako čo si myslíš? Ale bože, ja som sa zlakol. Nemám. Tu máš. Dobrý den. Jak sa máte dneska? Ty kokos, dobre si dostal do držky, čo? Dík. Bolo ti to treba, ty blblec. Blblec. Blblecíno. Počkaj, kde to tu je? Kde to tu zase informujem? Bohatstvo. Tu všetkých mám informovať, však ja neviem, kde sa to tu nachádzajú také veci. Tu asi nič. Asi tak úplne by som nepovedal, že tu to niečo. To asi nie. Tak to bude potom toto? Tonda Serus. Ferenc, aha. Ferenc nechápu, to je ako kto? To je šéf novej party, co sa usadila v jame. Takže Ferenc, jo, bacha na ne. Sú to ostrší chlapi, s nikým sa nemažou. Bývali trestanci. Jo, to vím. Cože? Ale nic, práva přijatá, pozdravať ho fakt nebudu. To ani není čeba, sem tady hotovej. Klep, klep. Kto je tam? Chuta z ulice, máte
tu pekný sklad, mohol bych dovnič? Tady žijú jenom slušní lidé a tebe týpku, ako slušného človeka neznám. Jasné, chápu, že fakt som nechcel delať potíže, ja zase teda jdu. Tonda. Tonda bol drsný tondík. A ideme ďalej. Ideme ďalej ešte ďalších pozdravovať. No to je dobré, pohodičke nám to ide dneska. Dneska máme taký chillovací mód, úplne v pohodičke si toto vybavujeme. Párkrát sme dali síce niekomu nadržku, ale ináč je to také milé ešte. Ne? Ne, ja sa schovám na hajzle a už nikdy nevidím. Hajzlbába, zachrán ma, pomôc! Hajzlbába, serus, zdravičko. Potrebujem vykonať, ďakujem, vykonať potrebu vyžízeno. Auf Wiedersehen. Ha, on utekol, fakt. Dobre, super, vybavili sme to. Vybavili sme, tak sa mi to páči, takto sa to vybaviť. Radšej sa idem vysrať, než by som bojoval. To je presne to. To sú presne tie priority. No poďme na to, poďme na to. A začneme si aj fára trošička, aby sme mali zase nejaké... Bože, toľko blbcov je tu, to je niečo neskutočné. Ale nevadí, poďme na to, dámy a páni. Poďme vo veľkom na to. Ježišmária, koľko ich... Ale, hodori ti. Nechcem. Nechaj ma. Aj tak dostaneš nádržku. Koľko ich tu... A fakt je tu strašne veľa dokeľu. Aha. Ale do prdele. Jakej, oba mají židítka, teda kromě ty kachny, cože? Byt to nedá, ty debil, pojď se být. Tu máš. Jak se ti páči dostat s lopatou do ksichtu? Dúfam, že moc. Dík. A bolo teda treba toto ti. Čo som dostal? Prečo mi to tu svieti? Slušný človek. V starém dome na Žižkovi si narazil na solidné zažízenie skvát. Jeho obyvatele ale k cizincom nesepšili otevžení. Niekto pobliž by ti možno mohol o tomto vysie povedať více. Ó, dobre, dobre. To je veľmi fajne, len ja to musím ešte dorobiť tento quest trošička. A to bude, asi tuto ich informujem. To bude, Rejskovi to poviem? No tak poviem to Rejskovi, však není problém. Rejsek? Donemoty, no. To je si. Pôjde ser na to, prídu indy. Né. Kámo, ja som to nechcel, ale ty si to chcel sám. Ha. Dôvera jedna za to, že som ho zmlátil, super. Tak ja si dám ešte jedno. Začínam sa motať a ja, to je v poriadku. No do rytí. Tak teraz som to dohondil. Nevadí. Oh, spravíme si asi... Jak na nadržic. Sklidnen. Tak dáme si čistku. Som ožratý už troška. Som trošička ožratý, tak ich sklidním na hlavným nádraží. No pomeh na hlavné nádraží. Nekadial tade to, kde ma nebudú vidieť všetci títo one zbesili chuligáni tu. Dobre, poďme. Na hlavný nádraží pôjdem autobusom alebo vlakom, alebo pôjdem vlakobusom. Poďme hlavne na to, poďme sa s nimi porozprávať trošička. Keď tak si ešte vypijem troška, aby som im rozumel, čo sa deje. 20 korún, super. No, tak to bude asi tuto, z tejto strany teda, no dobre. Pozor. Troška som opitý. Ale iba troška. Čau. Roky. Chlapi, sklinete hormón, policajti nám tady kvôli vám pekne zatápej. Cože? Piči. Musím sa ožrať aj ja. Tu máš, som si vypil troška vácej. Tak ať přijdou, im to vysvetlím ako Rocky Balboa. Rád boxuješ, aby to niekto nevysvetlil tobie, hele. Se klidne sklidním, pokud si niekto trofne to vysvetliť mne. Rocky mu Ranažovi, ach boha jeho. Tu máš. Moment pár, tu zbran schováš. Tohle má byť Fairbox, odlož svoji zbran do inventáže, do Píšťan. Posílame kardinála, chci cesta dezolátem. Krása, veškeré výlovy za výzvu hradišti, no co už. Správne dezolát musí byť klidné, kvalitné vybavené. Seš kvalitné vybavené? Jasné, som sa narodil kvalitné vybavené. Tak idem na to. Jako vyzývateľ si môže vybrať, čím začneš. Rum. Lahváč? Co dáme? Pivko, lahváč. Plech. Ty vole, ešte? Ulala.
Tak naozaj, co, tak nejak sa motáš. Kurva, co sa deje? Koliká to je? Ráno nebo večer? Tak som ťa přepil? Ani hovno, ale seš dobrej. Seš fakt kvalitný píč. Kardinál se dozví, neboj, nebojím se, škyt. Tak se ukáž, píčťaný, počkaj, ja som totálne ožratý, jak prasa. Ale musím si dať dole tú lopatu. Polnú lopatku, do prdele, ja mám len 9 oných. Počkaj, to sa mi nepáči toto úplne, ja sa musím najprv troška vyhýlovať. Ne, že tu budú nejaké chujovinky. Dám si ešte, čo si dáme? Dáme si, ja si dám asi toto na jedenie. Nech som není hladný, poďme na to. Tak ukáž sa v tobe, mocný úder. Dobre. Kurva, co si stalo? Co ja, kurva? Radej na sebe už neupozornuj. Dobre. Úkol dokončil, Rocky Balboa, no super, ale zoberiem si tú polnú lopatku naspátek, akože nebudeme sa klamať. A ja si musím kúpiť ďalšiu lopatu do ryti. Si musím kúpiť ďalšiu lopatu. A ideme ďalej. Ideme ešte sem. Tuto sú ďalší a ja sa motám kvalitne. Som sa ožral, jak to prasa posledné. Serus. Borci, je nejaká šanca, že by ste tady přestali delať takovej... A co by sme z toho asi tak mieli ako? Takhle sa nám ten život aspoň trocha líbi. Dokud je co pít, bude brajgl. Senzace. Všetko mu ukradnem, ty hajzel. Poď, rýchlo to pober. Postup 2 z 3. A mu ukradnem aj to tretie, neboj sa nič. No, spiet. Bavte sa chlapi, hlavne když máte požiadnou zásobu chlastu. To se vsaď... Máme ta... Mám tu... Sakra? Kde mám chlast, kurva? Copak? Ne, co se stalo? Bež do hajzlu, môj život končí teda tady. Nechme zdechnout. Poroučím sa. No a počkaj, posílame kardinála, chci sa stať dezolátem. Krása veškeré výlovy za výzvu hradišti, no co už? Som sa narodil kvalitne vybavenej. Pome, dáme si pivko. Dáme si plechovkové pivko. Dáme si rum. Dáme si krabičák. Ešte jeden. Dáme si čúčo. Dáme si rum. Nejak sa motáš. Super, odejít. Kámo, ja som totálne som zošrotovaný. Jak posledný Mohikán. Ja už neviem ani koľko som teraz toho alkoholu vypil. Ale čaká ma ešte jedno kolo minimálne. Ty kokos. Ja nechápem, jak ešte môžem chodiť. A celkom sa ešte aj držím. Sice mám 100% som ožratý, ale to nevadí. To nevadí, tak sa nám to páči predsa. Ty kokos. No. Dám si kávu jednu. Som sa priotravil z kávy, no tak to je super. Vyslopem toľko oného, toľko alkoholu, nič mi není. Dám si jednu kávu a priotrávený. Kvalitná káva, teda to neviem, čo som to vyhrabal. Čafte. No, nejsi trošku mladý na to, aby si byl už takovým dezolátem? Moje matička mi má ráda, ať sem jaký sem. Stydela by sa za tebe, jestli ti teče, ešte ti teče mlíko po brade. Hej píčo, na moju matku nešahej. Tady, to ničeho, čo? Posílame kardinál, chci sa stať dezolátem. Narodil som sa kvalitne vybavený. To sa neboj. Vínečko, krabičák, rum. Nejak sa motáš. Ani hovno, ale seš dobrej, nebojím sa. Odejít. Dobre, to sme zvládli. Počkaj. Čo to je? Deja, on je celkem mladý na to, aby byl dezolát. Poptej sa v cikánskem slumu po jeho rodičích. Ište sa im nebude líbiť, že sa ich synek vypí na verejnosti. Dezolát. Vráť sa k kardinále, mousiluj. O titul dezoláta. A čistka Dejon sklidnen. Ale čo? Ktorý? Tento? Alebo tento? Ale však... On sa nechce byť. Ale doritý. Ten chuj sa nechcel byť. No nič, tak musím ísť za jeho matkou. Kde má matku? Starostlivá matka. Poďme sa popýtať trošička. No, to som zvedavý, jak sa tam dostanem dneska. Ale tak snad áno. Snad sa tam nejako dostanem. Pôjdeme týmto smerom. Ja presne viem, kde sa to nachádza. Je to troška ťažké. Nemám kombuchu do prdele. Dám si kombuchu, lebo však som ožratý jak prasa. Človek ani hýbať sa nemôže ani nič. Dobre. Nejako sme to vyriešili a poďme. Poďme si to vybaviť s tou jeho matkou. Dostane cez piču hej ten týpek a už to bude paráda. Ale ja si musím kúpiť lopatu, lebo už sa mi celkom mína. Počkaj, tuto som to kupoval. Uč mi. No, tak asi ani nie. No, pecka. Pecka, no. Toto asi nič. To asi sakra nič. No nevadí.
Nevadí, musím niekde nájsť, kde kúpim poľnú lopatu. Ja si teraz nepamätám, kde bola tá poľná lopata. Mal som dve. Jednu som minul, už aj druhá sa míňa celkom. Pozriem sa, či tu není prasa niekde. Musím si dávať pozor na také veci. Hej, rup. No tak to som asi nevychytal, nevadí. Ešte kúsok musím ísť. Poďme na to. Dobre, dobre. Poďme na to, poďme do cikánskeho slumu teda. Poviem, požalujem to jeho matke. A jeho matka, ježiš, aká som hrdá na teba, synu. No. Deci. Ukáž, že si to tu potváram, však mám do šperhákov. Ja, super. Toaletný papier, to som presne potreboval. Také veci som ešte nevidel. To je nejaká novinka. Super. Vratná láhev. Presne to som potreboval, haraburdi tiež. A ešte tu niekde bolo, ne? Počkaj. Vanga! Nie je náhodou Dejon, váš syn? Jaj, co ten trotl zase vyvel? Spí sa na verejnosti z dezoláty do mŕtva. Ja som vedela, že sa s nima spustí. Ja to videla v kartách, že toho lepší ide. Jaj, pánko Mária. Delá vám tam peknú ostudu. No tak tohle teda delať nebude. Víš co, more? Dej mu požiadnou do huby. A že mu vzkazujú, aby sa na mne upamatoval, jakou mám z nej bolest. Vyžidím, milosť pani, vyžidím. To je super. Jeho matka mi dovolila, aby som mu dal do držky. To je krása. To je krásny vzťah so synom. To presne, to je úplne pecka. Dobre. Porobíme si ešte tieto vecičky. Super, máme niečo. Langoš. Tuturututu. Nebudem sa pýtať na langoš. Ani toto, ale toto si ešte pozrieme. Čiro náhodou. Čo tu máme? Zase toaleťák. Vyzerám, že potrebujem toľko srať, alebo čo sa deje? Čo sa to tu deje, sakra? Ešte tuto niekde? Áno, super. Sluchadečka, presne to, co potreboval. Ale potrebujem si s valovnom zlepšiť ešte tú dôveru, aby som mal toho pouličného kšeftára a potom vo veľkom už budem predávať ľuďom tie veci. Lebo ja si to nechám, lebo však jento som pod cenu celkom predával tie veci, tak som si povedal, že nebudem takéto veci robiť. Že si radšej počkám chvíľu a potom to spravím. Počkaj, idem za Ferencom, však on tu je Ferenc, teraz bude nasratý, nie? Uvidíme. Uvidíme, či bude nasratý alebo nie. Dobre to tu majú opevnené, no. Ale ešte, že sa tady to dá prejsť, super. Počkaj, ja si to tu poberiem všetko. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Tuto nič. Ani tu. Tuto niekde bolo ešte, nie? Či sa mi to zdá? Zrejme sa sem, tu... Ó, časopis, dobre. No, tak to bolo LTT tam. To som ledva tam trafil. No, same výkričníky, ako ukludníme sa, dobre. Dobre, páni, toto nebude vôbec super. Ďakujem. Veľmi krásne. Stolík, super, popredávam to hneď aj... Hneď to predám Draxovi, však na čo mi to je? Zbytočne, potrebujem peňaží. Potrebujem si tu spraviť nejaký ten biznis. Takže vôbec nebudem akože takto otáľať s týmito vecami. Nebudem to tu škrečkovať nejako. Serus. Obchodovať. Dum bum bum. Dík. Uč mi. Nemáš ma čo naučiť. Ohľadne tie matrace nemám ešte. Nebaj. Neboj, keď spravím. Teda keď bude, tak bude. Keď ne, tak ne. Zatiaľ musíš čakať. Mám tu aj iné zákazky ešte. Dobre. Tuturu. Zoberieme. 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 Ferenci, ja sa musím k niečomu priznať, že môj ser mi sedel a ja úplne zapomnel, že by si vám mohla, nežíkej, že si doručil, áno. Kurva drát, jednu práci si mal na starosť, jeden jednoduchý úkol, kurva, to si proste musel udelať schválne, ja sa mluvám. No jo no. Nevadí, nasrát. Nemôžem si to posrať zelený, však s Ferencom spravím iné úlohy, čo je on, je dosratý celý, sa bojí. Ja to zvládnem ešte. Zvládnem ešte nejaké iné questy, nebojte sa. Nebojte sa, pane Ferenci. To ešte len druhý quest uším, čo som nespravil, že? Čakaj. Jeden. A dva. Však ale tam je buď alebo, no tak či tak by som nespravil jednu časť toho. Nevadí, nasrac. Ideme ďalej. Nemôžem všetkým vyhovieť. Hlavne, aby som bol ja spokojný a ja som si chcel hen tie vzťahy tam zlepšiť. A keď zistím nejakého krakena, však im to dám, však ja neviem, čo sa on dihneť.
čo sa hneď cere. Mohol som nejaké takéto dávky dať. Nevadí, nevadí, mohol som to asi získať, že by to nebolo také zle. Nevadí, pohode. Dám mu teraz do držky. Koľko mám ešte slopaty? Ty kokos, 9 mám len. By som si opravil tú onu. Tvoje mama, uctivá pani Vanga, ti niečo vzkazuje. Moje mama? Co vzkazuje? Tak. Trápi svoju matku k smrti tým, jak sa tady uchlastávaš. Co? Moja mama, že by sa tak trápila? Jo, srdce i z tebe púka, videla v kartách, jak na to umíra. Ne, ne, tohle ja nechci, mamo, ja sa polepším. Polepší? Všetce bys nechtel zabiť vlastnú matku. Odejít. Prestan tu slo... A ešte sa napije, ten kreten. Chuju bober. Dobre, nevadí. Dobre, čistka. Idi túto novinu oznámiť. Idem. Dezolát, vráce za kardinálem. No máme tu všelijaké questy hotové. Ja sa... Prečo chodíš po vzduchu? Prečo všetci chodia po vzduchu? Alebo sa mi to len zdá. Ne... Nechcem. Nechcem. Ideme teda za Crazym. Ideme za Crazym mu to vzkázať. Odkázať teda tak. To ideme k Montymu, hej. Tam popredávam možno nejaké vecičky. Keď mám niečo. By som to tam mohol tak popredávať. No poďme. Poďme na to. Už to bude kúsoček. Pozor. No. Kde sme? Haló. Ja musím vlastne z tejto strany ísť. Dobre, pohodičke. Už chápem. Už mi to je všetko jasné, že vlastne tá ďalto sa nedá dostať. Ale poďme k Montymu. Monty! Počkaj najprv ty. No, Ferenc necháva pozdraviť. A co ako? Nic, je na dví, že je jama teďka pat... Že jama teďka patrí nové parte. Bacha na ne, nenechaj si nic líbiť. Jako kdyby mne zajímala nejaká jama. Dokud nebudou delať bordel na hlaváku, tak som mi uprdele. To je zás naše teritorium. Hlavák? Ale není jenom vážne. Ne, proto říkam naše. Sú tu ešte dezoláty. Možná ty vylitý kokoty nemám moc v lásce, ale už sa aspoň známe. Tohle není moje starosť. Ja sa na svoje vyžidil. A povedlo sa ukliniť ty nejurvanejší dezoláty. Už sa mi donesli zvesti o tom, že je pred halou klídek. Takže to byla tvoje zásluha. Chtelo to jen tu správnou diplomaci. 10 dôvery. Si skutku nevýdaným diplomatem. Nefak díky, dlužíme ti. Pohoda crazy, všechno bude cajk. OK, hele, tady si vyber klienec z našej kramárny jednu vec. Zahraň trpaslík. Vana, záchodová mísa, to plynová lampa. Zahraň trpaslík. Neviem čo s tým, dík sa im bude hodiť do ukrytu. Učme. Promluvme si o výrečnosti, no môžeme, super. Čím hlasite im mluvíš, tým víc pozornosti si ľudia budú venovať. 200 konverzácií, OK. Prosba. Kandiduj v obloch kráľ žebrat, dáš mi svoj hlas? Momentálne si svoj hlas šetrím pro niekoho iného. No dík. A toto 40 dôvery, to ešte nemám. Dobre, konverzáciu mám, lepšiu. Obchodovať. No ja by som to mohol opraviť. Ďakujem, jo môžeš. Rádio môžeš. Dobre, to máme opravené. Prosba, to nechcem. Učmie, máme všetko hotovo. Dobre. Ulala. Dobre, tak to máme vybavené. Za Crazym sme išli, za kardinálom pôjdem, ale ešte musím spraviť... Počkaj, čo som to chcel? Čo som to chcel spraviť? Dezolát. Toto. Teritorium asi Rejsek a Zachy informovan. Dobre, ideme za Rejskom ešte. Ešte skúsim, či ešte je furt ožratý a keď nie, tak to bude pecka. By som ho informoval ešte Zachyho. Informujem a bude to vybavené. Mohli by sme to tak vyriešiť, uvidíme. Uvidíme, jak sa mi to podarí. Pane! Dobrý. Poďme za Rejskom. Kašľa na to všetko. No poďme. Poďme! Bože, ale fúre ten sneh. Minus 6 stupňov, ono sa vôbec neotepluje. Dokedy bude tá zima, sakra? Ja by som chcel teplejšie počasie. Haló? Počuje ma niekto? Ja potrebujem už teplo. Ja nechcem fúr zimu. Rejsek. Ferenc nechá pozdravať. Neznám žiadneho. Teď už áno. Je to Vucenové party z jamy. Ďalší? Kde sú tí časy, kdy takový more si držal na úzde bezdátskej král? Teď si môže každý debil přijít a vyhlásiť tu, no... Suterény tu, jakoby nic. Bacha na jazyk, Ferenc vede propuštený trestance, se s niekým nemažou. Ne, je to jedno, do jamy nechodím. Pokud mi nebudú opruzovať tady, ať si delaj, co chtej. Výborné, to je vše. Opraviť, čo si môžem opraviť? No, to nepotrebujem zrovna. Obchodovať. A mohol by som predať tenisky, to ja nepotrebujem také veci.
Cyklistická helma tiež, do prdele to pošleme. Počkaj, alebo tu si nechám, a toto odolnosť promáčení, toto mám čo, odolnosť mráz, promáčení, to hodím do prdele preč. Obyčajné rifle vyhodíme, nechám to takto. Je, mohlo byť fajn, pokec, prosba. Dobre. Rejsku, vybavené. Ďakujem za pozornosť a ešte idem za Zachym. Ideme na hlavný nádraží a tam zrovna idem aj za kardinálom, aby som sa mohol stať dezolátom. Takže uvidíme. Uvidíme, či sa mi to podarí stať sa dezolátom. Kokus, tu je tak ďaleko. Nevadí, však musím za troška prejsť už. Nech mi není zima, lebo však minus 6 stupňov. To už je celkom teplo na to, že bolo minus 12 v noci. Teraz už je teplúčko, ešte krásne slnečko svieti. Pozrite na to, aké to je krásne. To je super. Tu bude výstavba, tu bude nejaká štvrť. Hoci čo, no som zvedavý, čo tu ešte pridajú vývojári, akože tá hra ma baví už neskutočne dlho a to sa nedá povedať o každej hre, že by ma až tak dlho bavila. Takže totálna pecka. Totálna pecka, si to užívam stále, aj tie questy, všetko super. Aj keď teraz moc nefáram, nekradnem a také veci, ale vrátime sa, dámy a páni, k tomu. Vrátime sa k týmto našim bezďackým začiatkom, nebojte sa nič, ešte dáme túto nádržku asi typkovi. 8, no. To je pecka. Dám si jednu cígu. A... Ne. No snad nejdeš do bezďackého doupiete, že nie? Som si myslel. Dobre, to by sme mali. Pozrieme sa... Počkaj, ty si robíš piču, že si došol sem? Čo? Podkej sa dva nevíte a jeden... Hej, dlho sme sa nevideli. Hej, dobrý. Môžeš vypadnúť. Máš abstiak. Normálne som z teba dostal abstiak, ty blbec. Až som sa zlakol. Prečo si došol do bezdomoveckého doupäti, že ak tam mohli všetci zmasakrovať? To by sa tu mohli pobiť, to by bolo super. No a ja si dám troška čúča, lebo však... Samozrejme, že som vypil troška viacej predtým, než by som mal. No, kardinál, ohľadne pasuje na dezoláta. Všichni tři úctihodní dezoláti tie uznali ako kompetentního. Týmto tie pred zraky všech prítomných oficiálne pasuje na dezoláta. Senzace, toto musí už byť vrchol mé kariéry. Super, 10 dôvery. Sem dezolátem, jedným z vás, už mi povíš, co sa stalo na letošným RPZ. Na RPZ niekto propašoval otravený alkohol. Niekto využil našeho eventu, aby nás likvidoval. To je teda pekne přitažený za vlasy, ale... Ani ne. Nedávno se tu objevil v přestroji nejakej mladej žurnalista, nejakej Soušek, myslím. To bylo ešte pred rituálem. Vyptával se, jestli prej u nás nebyl zavraždený nejací bezdomovci. A byli? Shodou okolností, jo, niekto vrazil nuž do ledvin dvem kamarádom. Ten novinář mi řekl, ať máme oči otevřený, že je na stope nejaký konspirácii, že pri nás vláda chce vyhľadiť neboco. A poslala do terénu tajný vrahy, co si o nás majú postarať. To znie ako taková hovadina. Taký som si žíkal, ale pak si stala tá genocida na RPZ, kamaráde. Odvezli odtud 15 bezdomovcu. Niektorí ešte žili, ale už sme je nevideli. I kdyby to byla pravda, co s tým asi tak udeláte? Zachy chce hlavy tých vykonávateľu, co propašoval na RPZ dotravený alkohol. Tak to teda hodne šťastí. Učme, čo ma môžeš? Notorik. Dobre. Pod vplyvom alkoholu zvyšuje charizma plus 10. Naučiť perk Notorik. Super, máme. Toto ešte 50 dôvery. A. Nahodou netušíš, kde bych mohol tohodle toho Souška najít, co? Ne. On sem jednou za čas chodil, ale vždycky nalehko. Řekl bych, že miel niekde nedaleko nejakou polný základnu. Skús projít hospody v okolí. Dobrá, pokúsim sa. Môže mi dotaz? Teď ne, musím sa postarať o hromadu veci, nezvládam. Môžu pomôcť? Dole dochádzi žrádlo. Když by zaistil aspoň 4 pytle potravín, tak reálne pomôžeš. Fajn. Ohľadne toho žrádla, tu máš. Krása, vytrhol si mi trnosť paty. Není problém. 5 dôvery, super. Čo dostanem? Pozorujem na starý textil Rum. Toaletný prkno. Rum si poprosím, ďakujem, díky. No a vypadá, že máš požiad na pilno. Ne, vážne? To je mi náhoda, že nestíham, když sa Jenkins rozhodl, že už nebude plniť povinnosti. Proste sa na vše vysral? Stal sa z nej regulárny dezolát. A to není dobré? Ne, prosahy ho agendu. Ku podivu, ne všichni sú zde vymletí z alkoholu. Nekolik z nás je i relatívne delich. I když sa taky rádi tu a tam sešrotujem. Ale Jenkins
do toho spadnul po hlavie a už nekolik týdnu neví ani jak se jmenuje. To ti teda nezávidím a Jenkins je fakt až takto ztracenej? Jo, Jenkins je definitívne mínus, ale kdybys ho přivedl späť, tak ti vyhlásím za národního hrdinu. Môžu to aspoň skúsiť. Ty hele, kolem nádraží je teďka nejak moc policajtov, nebojíte sa, že vás vyhmatnou? Jo, tohle je fakt prúser. Jak je nás hodne, tak to nezvládame krotiť. Lidi si na nás na nádru stežují a hlídky díky tomu přitvrzují. Safra. Ale co s tým? Fakt netuším, musím si nejako napraviť reputáciu. Tí hlídky nám nedovolí už ani žebrať. Skúsim nieco vymysleť, jak nám tady tú reputáciu vylepšiť. Hodne šťastie, hlavne to neudelej horší. Neboj. Neboj. Dobre, to sme pokecali. A ešte idem za Zachym. A Zachy je dole, že? Zachy bude dole. Ja si tu zasvietím. Tu je do. Jenkins. Ty si Jenkins? Aj už. Kurva. Takhle sa s tým nedomluvím. Budu musieť srovnať hladinku zase. Píšťaný, no počkaj. Idem najprv tuto za Zachym. A potom sa ožerem. Potom sa troška ožerem. Zachy, chcel som ti len povedať, že je to prdeli. Ty poslouchej, tak prej si se stal taký dezolatem, nic na tom nebyl. Haha, tak vítej medzi námi kolegu, dík. Ferenc nechá, kto to je, šéf novej party, co sa usadila v jame. To bych sa na to podíval. Tak jo, ale bacha, sú to propuštení trestanci, sami drsní chlapi. A nás je víc, ať sa hezky drží v jame a nikto nedojde úhone. Uvidí sa. Ja som stejný jenom poslíček. Učme. Notorik 3, ty vole, 95 dôvery. No tak to nebude také jednoduché. To asi nebude také jednoduché toľko dôvery si získať tu. Ešte vyrovnáme hladinku s Jenkinsom a my si to tu na dnes ukončíme, dámy a páni. A myslím, že je správny čas na takéto veci. No. Jenkinsy. To si mi teda zase dal. Nevadí. Vybavíme. No vybavíme, dáme si krabicové vínečko. Tak. A som nahúkaný. Ty si Jenkins? To sem, co jako? Kardinál má o tebe starost, prej kdybys mu zase pomohol s provozem tohoto místa. Nezájem, nemám čas, mám teď jiný záležitost. Jaký třeba? Třeba chlastaní prvotřídní medoviny? Medoviny? Vypal, už mě nebavíš. Nazdar. Pijem. No super, takže máme quest. Ty vole, tu kolko tu je toho? Zpět ve službe, promluv si s ostatnými dezolenými o Jenkinsové situácii, abys mohol lépe sformovať plán jeho nápravy. Výpomoc. Tak počkaj, ešte sa opýtam nejakých dezolátov tu. Že som taký zase nahúkaný. Že sa mi ledva chodí. Ledva mi to ide. Nepomôžu ti, no ďakujem. To je veľmi zlaté od teba. Serus. Hele, co ako s tým Jenkinsem? Jo, dřív to byl suchár, ale teď si z nej vyklubal solidný pažmen. Nemám mu co vytknúť, dobře si s ním kali. Deláme jedno jedlo za druhým. Díky. Tomu je ale Jenkins tak trochu mimo provoz. A? Všichni sme mimo provoz, kémo. Sme totiž dezoláty. Tohle je marný, no. To je, to mi asi nepomôže v ničom toto do čerta. Niekto rozumný tu nie je náhodou? Že sa aj pýtam. To asi zrovna nebude, no. A ešte ja som ožratý aj tak. Ja ožratý sa idem pýtať, či mi s tým nepomôžu. To je super. To je super toto sakra. Serus? Co je s tým Jenkinsem? Je to s ním pekné na hovno. Co sa s ním stalo? Kardinál říkal, že byl pôjde a pak najednou šel ke dnu. No jo no. Je zásadový týpek, ale nechod na nej s medovinou. Potí se môže utlouc. Kde ho zminoval nejakú medovinu? A v čem je problém? Tak mu tú medovinu vezmem. Tak jednoduchý to není. V tom celým má prstý totiž pepič. Niekde sehnal niekolik lahví s medovinou. A díky tomu si s Jenkinsem udelal svoju devku. V jednom kuse pažej. Fajn, sebere medovinu pepičovi. Hodne šťastí, ten paranoik ji poschovával všude možné po celým úkrytu. Ja sám sem našiel jedinou vláhev, ale to je asi tak všetko. Kurva, proste musím prolovať každou dieru a tú medovinu zlikvidovať. Mne do toho netahej, mne je všetko výslechu jedno. A to tu... Výsledku teda. A to tu klinec hoží. Aha, tak dík. Díky no. Späť ve službe. Kokos, pepičová medovina, 4 kusy, chod do prdele. 4 kusy medoviny musím nájsť, hej? No to je úžasné. Úžasné, tam nič by nemalo byť. No dobre, tak popozeráme to, uvidíme, či sa tu niečo nachádza, alebo nie. Medovina, hľadá sa medovina.
Aby som mohol vychlontať ja potom. Poďme na to, poďme na to. Ja viem, že už som to chcel ukončiť, ale ešte ma zaujíma nájsť tú medovinu. Dobre, tu sa nič nenašlo. Poďme ďalej. No, pecka, no teraz to budem tu musieť všetko poprehľadávať, ty kokos. Ťažká. Nič není ťažké. Dobre. Ojojoj, stáčené vínečko, všetko ukrást. Kradneme, kradneme. Troška sa mi točí hlava, ale ináč je to všetko pohode. Nedopýta kola, pivečko. Pivečko, super. Ďakujem veľmi krásne, no poďme ďalej. Poďme ďalej, zatiaľ som nič nenašiel. Dobre to má ten hajzel poschovávané, sakra práce. Až veľmi dobre. To čakal, že proste budeme... Rum. Nevadí, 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 nevadí. Ešte mám stále nádej, že to nájdem, akože ten ukryt tu je veľký. To nič. Tu je čo zase? Nič, nič, nič. Ukáž. No tak to je ako sakra, nie je toto. Akože, a, ne, do prdele, čučo grande máme, dobre, máme energetiaky. To je celkom dobré. Ale, stále nič. Tuto sa nemôže dostať, že? Dobre, nevadí, nevadí. Jedna vec by bola, nič. Kukus, ja fakt neviem, kde to mohol schovať ten hajzel, však zatiaľ som ešte nič nenašiel. No dobre, nedozdené sušenky, pizza. A máme tu dvoje merkúrky. Dobre, dobre, dobre. To sa mi páči. A máme tu aj Chucho Grande. Tak, to som si dobre zarobil teraz. Ale ja si musím dať... Čo sa musím dať? Ja som hladný, aha. Ja som už chcel ísť slopať. A pritom som bol len hladný. Nevadí. Musíme to dorovnať všetky hladiny. To sme už mali. To sme už mali. A tuto nemáme nič. Dobre. Poďme ďalej. Tu je Jenkins, to nič. OK. Haló, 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 haló. Troška som to pofejlil, nevadí. Troška tu ceste hovna chodím stále. Kámo, ešte stále ani jedna medovina. Ten fakt je dobrý hajzel. Tak toto tu poschovával. Tak toto tu poschovával ten hajzel to a... Stále nič. Dobre. Toto sme si už tu akože popozerali, ale nič. Poďme ďalej. Poďme ďalej. Tuto možno niečo bude. Cigaretka. Cigaretku si zoberieme jednu, to je super. A obves, to je dobre. Obves sa mi hodí. Obves sa mi hodí, ale... Shit. Kam to ten hajzel dal? Však už som polku ukrytu prešiel asi, nie? Nejako... To nič. No a som troška... Medovina, no konečne aspoň jednu medovinu mám. Jakože jedna zo štyroch, to ešte... Stále zlá bilancia dokeľu. Jednu máme. Jednu máme, tri nám zostávajú. To ešte nájdem teraz, to ešte nájdem, ja sa nevzdám. Poďme na to. Čo tu máme? Zbyté krabičáku. Pivo. Kola. Pivo. Dobre, to nič nebolo teda. Počkaj, a tuto už je koniec, že? No, to je super. Ja potrebujem asi... No, tak tu tiež nič. Sakra. A tuto už je koniec tiež. Aha, to mi nevychádza, však som to tu poprehľadoval celé, nie? Alebo z ktorej strany som kam išiel? Tam sú oni. Bohatstvo? Kam to ten hajzel schoval? Jako... Nech si ma neželá. Nech si ma vôbec neželá, ale ja... Neviem, kam to schoval. Kam to mohol... Aha, medovinka, dobre. Dobre, dobre, ono sa to tam objavilo, tak to je fajn. Tak tu máme stále nádej, máme dve zo štyroch. To je dobre. To je dobre, takže to znamená, že keď to tu bude... Aha, tu som... To, jak som si mohol nevšimnúť toto? Prečo? Je to... Zatvorené stále. No. Máme tu aj stáčené vínečko. Stáčené vínečko tu mám najradšej, to môžeme. To by som mohol stále piť. Dobre, super, to máme. Toto tu nemáme. Zase pozriem sem, možno, že tuto, lebo tuto som nebol predtým pozrieť. Aha, dobre, máme.
Dve medovinky tu boli na kope. Dobre, super. Teraz idem. Je na čase podať hlášenie kardinálovi. Dobre, ideme za kardinálom hore. A už si to ukončíme, dámy a páni. Už som to troška nejako... Pretiahol som ten čas tu nejako. Ale poďme na to. Poďme na to, kde si kardinális. Našiel som Jenkinsov kryptony. Tuhle medovinu. Pepič devastoval Jenkinsa a držal ho v područí. A tohle sú všechno Pepičovi zase mieli by bejt. Fajn, medovina sa zabavuje, zachýma pro ní slabosť taky. Hej, to si deláš prdel? Klídek, tady máš kompenzácii. Tá medovina je nebezpečná, nechci riskovať, že si zase dostane k Jenkinsovi. No to by šlo. Ok, tak teď chvíli počkáme a uvidíme, jestli sa Jenkins pamatuje. Fajn, počkáme a uvidíme. Jak to vypadá s Jenkinsem? Požade mimo, ešte tomu dejme nejaký čas. Ok. Dobre. Dobre, necháme si to tu. Spravili sme 1 542 000 questov dneska. Dúfam, že sa vám, dámy a páni, páčilo. Pokiaľ áno, môžete dať like, môžete dať odber, pokiaľ nechcete, aby vám uniklo, alebo aj neuniklo, žiadne ďalšie videjko z tejto série. Môžete sa aj mrknúť na moju facebookovú stránku, v popise pod videjkom máte link. No a ja sa na vás teším pri ďalšej časti, buď z tejto hry, alebo z inej, hocijakej. Takže ja vás tu veľmi rád uvidím. Ďakujem za všetku podporu, majte sa krásne. Ahojte, ahojte.